Keď sa povie Star Park, väčšina hráčov si spomenie na záhadné videá, glitche a podivné experimenty. Ale je tu jedna otázka, ktorú si kladie len málo kto. Kto to všetko riadil? Veď taký obrovský park predsa nemohol fungovať úplne sám. Musel existovať niekto, kto mal všetko pod kontrolou. Poďme ho spoločne odhaliť. Počas kampane Star Park sa objavilo množstvo zvláštnych odkazov. Bezpečnostné kamery, tajné miestnosti, experimenty a zamestnanci, ktorí akoby plnili rozkazy niekoho neznámeho. Nikde však nevidíme človeka, ktorý by celý park oficiálne viedol. Je zvláštne, že Supercell ukázal takmer všetko, okrem toho, kto bol na samotnom vrchole. Možno to ani nebol človek. Chuck bol tajný vodca, ukrytý v pozadí celého príbehu a nikdy sa neukázal priamo. Možno všetky experimenty, noví brawlery a dokonca aj samotný Star Park boli len súčasťou jeho plánu? Ak je to pravda, potom každý brawler, ktorého dnes hráme, vznikol preto, že to niekto dávno naplánoval. Tajný vodca Star Parku podľa mňa stále existuje, len sa už nikdy neukazuje. Možno sleduje všetko z tieňa, každý nový update, každého nového brawlera a možno dokonca čaká na správny moment, aby znovu otvoril dvere Star Parku. Ale čo ak sme celú dobu robili jednu chybu? Čo ak tajný vodca nikdy neopustil Star Park a celý čas sleduje každého, kto vstúpi do jeho sveta? Možno si myslíme, že hráme Brawl Stars. Ale čo ak? Od prvého spustenia hry niekto sleduje nás?